Pozdravím, ideme si ukázať jeden z najlepších Fire Knight speedrun tímov, aké sú, možno ten úplne najlepší, ťažko povedať. Celkom pekné je, že tuto sa aj ukázal Resist, zrovna na tomto, dokonca rezistol jeden Poison. Aj v prípade, že vám viacero porezistuje, tuto tiež bol Resist, tak stále ten run úplne krásne funguje. Sem tam sa môže stať, že niekto z tých enemákov proti vám v prvej alebo druhej vlne aj prežije, raz za pár ránov sa to stane. A aj v tom prípade stále ste úplne v pohode. Videli ste, že dokonca aj keď rezistol ten Alurin atak na bossa, tak stále je to úplne v pohode. Krásne. Ideme si. Je tam úplná pohodička. Bam, bam. Videli ste, koľko extra trnov nahodil. A Tomblord, keď dá ten jeho spell, ktorý si ukážeme o chvíľku, tak decrease trmeter tomu bossovi. Normálne by decreaseol o 100%, ale tým, že sme na 25-ke, tak je to iba polovica, takže polovicu trmetru mu decrease, pretože je to stage nad 20 dungeonov, ale ten tým funguje krásne. Priemerný čas mám tak okolo minúty 15, ale tak vidíte, best time 1.03. Keď máte priemerný okolo minúty 15, tak to znamená, že sem tam idete okolo minúty 5, dajme tomu. Sem tam idete okolo minúty 20 a proste sa to tak nejako vypriemeruje. Najjednoduchšie vám teraz hrdinou by som vám mohol ukázať cez Raid Shadow Legends Helper, ale ten je teraz trošku mimo, takže ja si pomôžem starším screenshotom, ktorý vám ukážem z môjho Discordu, na ktorý je vždycky link dole v popise videa. Jeleňáci, je to úplne pre každého, nie je to len pre ľudí z môjho klanu. A jo. Tuto asi najjednoduchšie si viete pozrieť práve staty všetkých hrdinov. Ja som ich momentálne už spravil lepšie, ale úplne v pohodičke to stačilo aj s týmito. Nejaký extra veľký rozdiel tam nie je. Ja vám teraz ukážem všetkých tých hrdinov a trošku vám vysvetlím, že čo tam kto robí a prečo tam sú. Nedá sa nahradiť nikto z nich a niektorí nemusia mať také dobré staty, niektorí zase mohli by mať aj lepšie. Čiže toto si keď tak screenshotnite alebo niečo podobné, keď by ste chceli ten tým robiť. A teraz sa poďme pozrieť na tých hrdinov. Potom si ukážem ešte nejaký ďalší run, aby ste videli what's so go. Takže ako prvý môže byť Kaimar, je v podstate jedno, teoreticky by som tam mohol dať tohto, možno by to bolo aj lepšie, lebo tento má crit rate, tento nemá, takže tento dáva viac tých poisonov, ale momentálne som to ešte nejako extra neriešil. Takže Kaimar ideálne by mal masterku Warmaster, nech uberá trošku viac damage, ideálne by bol robený na damage a mal by tam speed nejaký normálny, aspoň tam je tomu 250 alebo také niečo. Ale ako vidíte, ja to behám s Kaimarom, ktorý nemá crit, nemá žiadny damage, nemá masterku a funguje to aj tak, je trošku rýchlejší ako bol. Ďalší hrdinovia sú, počkajte, najprv si ich ešte vytiahnem úplne všetkých, ktorí tam sú. Hop, Elenaril, hop, táto, hop, Tomblord, hop. A poďme si ich pekne po porade ukázať. Elenaril, mám ju teraz na 252 speed, 100% crit rate, ktorý by mohol byť nižší. Elenaril stačí 85% crit rate na Fire Knighta, 210 crit damage a nejakých 4000 atak, 250 accuracy. To staty sú celkom fajn, stačí to. Nemám ju v Savage, mám ju v nejakom Perceptione, v nejakom crit damage sete. A masterky má nejaké takéto. Seba môžem dať asi do stredu, pretože väčšina hrdinov nebudú mať teraz zelené masterky. Čiže išiel som tam takú nejakú klasiku, aby ste dávali väčší damage. A tuto som išiel Master Hexer, aby sme mali šancu, že poison, ktorý ona nahodí, aby mohol byť aj o jedno kolo predĺžený, čo v podstate nám vie pridať vlny. A tým pádom tie vlny sú ešte viac konzistentné, ako by boli bez tohto.
pretože občas na vlnách sa vám môže stať, že rezistnete nejaký z tých poisonov a keď ho rezistnete, tak je to celkom smola, až na to, že tento Master Hexer to celkom vyrovnáva, lebo vy máte 30% šancu na každý ten poison, ktorý dávate, že ho predlžíte a tým pádom zvýšite v podstate ten damage. A tým, že nejaký poison možno nedáte a je tam aj tá šanca, hej, 10-násobne väčšia, že nejaký poison predlžíte, sa vám to, ako hovorím, trošku kompenzuje. Samozrejme, Elenaril je vybukovaná a jednotka by vybukovaná nemusela byť, ale vy chcete vytiahnuť damage už o najviac, takže ideálne ju vybukovať celú. Kajmar je tiež vybukovaný. On by v podstate vybukovaný byť nemusel, teoreticky by nemusel mať ani žiadnu knižku. Tomblord je tiež vybukovaný, tuto a jednotku nemám na ňom vybukované, lebo Tomblord neuberá až taký veľký damage, že by toto spravilo nejaký veľký rozdiel. Aj keď samozrejme lepšie bolo, keby to vybukované bolo, ale mal som pri ňom šťastie a do A2, do A3 išli všetky knižky rovno, takže tieto dva spely ideálne chcete vybukované. Zase ako teoreticky by vám stačili tie buff debuff šance, ale keď máte ten cooldown menší, tak aj na tom bossovi to dáva častejšie a na tomto spele to takisto. Čo sa týka masteriek, tak ich má v podstate dosť podobné, až na to, že pri ňom som išiel na Giant Slayer, pretože s tou jeho A1, ktorú by teoreticky mal používať častejšie ako tento Deadburst, ten by mal používať raz za 3 kola. A toto aj jednotkou útočí 3-krát, takže je tam väčšia šanca potom na ten väčší damage. Mám ho inak v regensete, čo je kvôli drakovi, aby fungoval aj tam. Nemám na ňom vôbec žiadny damage, hej, vidíte 4500 atak, to je síce celkom fajn, 220 speed, ale crit damage na ňom nemám prakticky žiadny, mám na ňom crit rate rukavicu a damage som na ňom nejako extra neriešil, lebo aj tak je v podstate v regensete. A zbytočne to tam nejako hrotiť. Čo sa týka Dark Kayla, tak je v relesete, nemusí byť v relesete, ale je to veľmi fajn. Čo sa týka vln, tak tam používa tento spell, túto A2, ktorá predlžuje debuffy, ktoré sú na všetkých oponentoch aspoň o jedno kolo, čiže Elenaril náhodí tieto dvakrát 5% poison, keď krituje, takže 2 poisony. Tomblord nahodí ďalšie 4 poisony, zase keď krituje, tak ich tam hodí 4. A Darkel ide na kolo a Darkel ich predlží ako keby ešte o jedno kolo, takže vy tam máte 6 poisonov po 2 kola. On ich predlží o ďalšie kolo, takže tam máte teoreticky na každom 6 poisonov, ktoré majú 3 kola cooldown, potom ide Elenaril na kolo, dá tento combust a ona ako keby zožerie všetky tie poisony dajú naraz celý damage, takže 6x3 je 18, 18x5 a je vymalované, dobre počítam, dúfam. S tým, že keď Kajmar má A1, ktorá dáva poisony v momente, keď on dá crit, keby na ňom máte 100% crit rate, tak Kajmar tam pridá tiež jeden poison, v podstate môže v obidvoch kolách, podľa toho, ako je rýchly, či je rýchlejší ako tá Elenaril, respektíve okolko. Allure, Kayle aj Elenaril, im stačí 85% crit rate. Hej, Dark Kayla mám teda takto nejako. Je trošku pomalší ako Tomblord, to je základ, že musí ísť po Tomblordovi. Mám na ňom nejaký damage, nie je to nejako extra, nejaké úžasné staty, ale je to celkom fajn. On potom pri bossovi používa už iba A1, takže čo sa týka masteriek, tiež má iba Giant Slayer. OK, čo sa týka Allure, tak Allure má tiež Giant Slayer, tiež veľmi podobné tie masterky. Keby má tento Methodical, bolo by to trošku lepšie, ale nechce sa mi dofarbiť aj nejako tie masterky. Základný spell je naozaj táto A1, a mám ju nejako takto 295 speed, ako ste videli na tom screenshote, ktorý som vám ukazoval predtým, vtedy mala nejakých 283, aj to stačilo, 295 je, že vám nebude trhať oko, keď sem tam sa budete pozerať a náhodou tam porezistuje niečo.
Boomeriu mal okolo 300 speed, podľa ktorého som ja nejako tento tým robil. Accuracy zbytočne vysoký, 242, crit damage je celkom fajn, ale maličký, atak iba 3800. Ten atak by mohol byť určite oveľa väčší, ale žiaľ mám ju takto. Čo sa týka Dark Kayla aj Allure, tak v podstate obidvaja tie knižky majú. Majú ich na všetkom a toto by bol tak nejako celý ten tým. Takže poďme si to pozrieť ešte raz. Hop. Videli ste, zautočili 2 poizny, zautočil 4 poizny, predlženie debuffov, Kaimar zatiaľ dvakrát dal a jednotku a boom, vypli ich. Kaimar teraz resetuje cooldown, Allure zautočí tým AOEčkom, Tomblor dal, Elenaril dala debuffy, Kayle ich predlžil a teraz boom, combust, zožrané debuffy, teraz idú na toho bossa, ide Kaimar s A2, následne Allure, Tomblord, Elenaril. Videli ste, tam bol tam ďalší rezist. Idú, boom, krása. Termometer proste iba rýchlo padá dole. Aj keď sa tam rezistuje. Inak Kaimar rezistol, ktorý má 670 accuracy. To iba tak. Nech vieme. Tomblord má určité priority nastavené. Všetci títo hrdinovia majú určité priority. Tie si hneď ukážeme v presete. Potom pustíme ešte posledný run. A budeme mať vymalované. Áno. Je to strašne konzistentné, za nejakých 700 ranov sa mi raz stalo, že prehrali, popravde som ten ran nesledoval, takže neviem. Môžem vám ukázať každopádne ten preset. Áno, Tomblord prvé kolo má proste nastavené, že použije Deadburst. Nemuselo by byť ani, že by bol vypnutý. Druhé kolo to isté. Tretie kolo, že začína a jednotko a potom má prioritu na ten Deadburst. Nech tam proste tie poizny dáva. Čo sa týka Kaimara, tak na bossovi má iba, aby začínal týmto sleepom. A to je z jednoduchého dôvodu, aby použil potom Evil Eye s A1. To znamená, že znížil tomu bossovi turn meter. Preto nezačína tou A1, ale začína práve sleepom. V prvom kole má všetko vypnuté okrem A1, v druhom kole má vypnutú A2 a začína tým resetom cooldownov. Čo sa týka Allure, tak na nej nemám nič, až na to, že v round 3, hej, v tom boss fighte, tak tam má vypnuté obidva spely, aby používala iba A1. Čo sa týka Darkayla, tak on má prioritu na tú A2, ktorú som vám ukazoval, aby predlžoval tie debuffy a potom na konci na bossovi má obidve tieto spely vypnuté, pretože ten Tomblord a Elenaril tam dávajú dostatok, aj Kaimar tam dávajú dostatok tých poisonov, takže zbytočne by ich Kayle predlžoval, zbytočne by tam dával tú poison sensitivity a radšej proste bude používať furt túto A1, ktorá bude dávať strašný damage a zároveň tým Giant Slayer procovaním bude dávať ešte ďalší damage navyše. Elenaril začína A2 a má prioritu na A3, áno, takisto aj v druhom kole a na boss fighte už nemá žiadne priority. No a v podstate každým spelom útočí iba raz, takže tam není nejaká extra priorita alebo není tam niečo extra dôležité, aby ste to mali na nej nastavené. Takže toto by bol preset. Ukážeme si ešte posledný fight. Ja zatiaľ nájdem jeden screenshot, čo by som vám ukázal. A to je tak asi všetko k tomuto videu. Je to asi, naozaj hovorím, asi najlepší a pomerne jednoducho spraviteľný tým na Fire Knighta. Všetko, čo treba, je mať tých hrdinov, ale už gearové podmienky sú pomerne jednoduché oproti kopec iným týmom. Oproti tomu týmu, čo som vám ukazoval naposledy, je tento tým jednoduchší na zloženie určite. Keby máte trochu menší damage, nič sa nedeje, akurát by vám to trvalo trochu dlhšie, keby tá Allure má slabší gear, alebo keby ten Kayle nebol v Relentless sete a podobne, ale myslím si, že není tam žiadny problém ich v tých setoch porobiť. A naozaj každý, kto už sa cíti, že je na tej úrovni, že by mal dávať Fire Knighta 25 speedrun, tak už by mal mať gear tomu odpovedajúci, tak asi by som to povedal.
Našiel som screenshot, čo som vám chcel ukázať. A hneď ako dobehneme tento run, tak si ho aj ukážeme. Bol to taký nejaký posledný, keď som išiel viac Fire Night fightov, tak vám aspoň môžem ukázať, že akú to má asi tú priemerku, akú to má asi úspešnosť. Videli ste, toto bolo teraz 1.12. Hop. Average run time 1.18, 125 zo 125 winov, takže neprehrali ani raz. A išlo to 3 hodiny, ale to je myslím, že dlhší čas ako reálne tie rany, lebo som to potom nevypol a už tam nebola energia. Takže toto by bolo všetko k tomuto týmu, naozaj je parádny a hádam to niekomu pomôže, keď budete mať všetkých tých hrdinov, Dark Elies, Doom Tavru, ostatní hrdinovia vám musia napadať. Teoreticky vlastne Tomb Lord sa dá získať aj z Faction Guardians, keby bol zrovna on ten posledný, ktorý by vám chýbal. A pokiaľ viem, tak jediné, čo sa tu dá nahradiť, je Prince Kaimar za druhú Elenaril. Nepotrebujete tam druhého princa Kaimara. Nie som si teraz úplne istý, ako to funguje vtedy. Niečo sa tam asi musí zmeniť, musí tam byť nejako Renegadeka asi. Ale keď by ste hľadali nejaký podobný tým, tak určite pozrite si Boomera. A Boomer má asi tri rôzne verzie tohto týmu. Videl som tam verziu aj myslím, že s, ak sa nemýlim, s Drakomorfom. Videl som tam verziu určite s dvomi Elenaril. A má tam toho kopec, takže keď by vás to extra zaujímalo a jeden z týchto hrdinov vám dajme tomu chýba. Alur to určite nemôže byť, Elenaril to určite nemôže byť. A myslím, že všetky týmy sú aj s Dark Elom, takže týchto troch asi určite potrebujete. Neviem, či tam náhodou nie je aj tým bez Tomb Lorda. A zdá sa mi skoro určite, že je tam tým aj bez Kaimara, ale nechajte sa prekvapiť, toto video bolo každopádne o tomto týme. A jo, poďakujte v komentári, ak niekto si ten tým spravíte. Jo. Čavec!